Bigon, nové darčeky pre našich zákazníkov, ale je to tajné, takže niekto bude mať, niekto nebude mať. Uvidíme, že ktorí si zaslúžia novú kľúčenku. Môžete si to dať vlastne na kľúče od auta, alebo napríklad od bytu. Tu máme super otca, čiže nášho kolegu, ktorý s vami často komunikuje. No a ideme si to takto skrášliť a vylepšiť. Už nie len super dad, čiže super otec, ale aj Bigon. Nech sa páči, pán kolega. Super. Je to frajer, ako zvláda všetko, či už život v zmysle práca, rodina a tak ďalej. Je to makač, je to odborník, je to človek, ktorý vám chce pomôcť a je tu pripravený vždy na telefóne na čísle 0908 50 70 10, prípadne vlastne na e-maile obchod@bigon.sk. A na týchto kontaktoch vám radi pomôžeme vybrať to správne zariadenie priamo pre vás, tak aby ste nielen ušetrili, ale aj získali produkt najvyššej kvality za zlomok pôvodnej ceny. Tu je čas toho, čo si viete vybrať. Ideálne je, pokiaľ nám zákazník povie, že čo potrebuje, na čo to potrebuje, aké má napríklad skúsenosti teraz, čím to porovnávame, aká je jeho predstava o investícii.